Muži v skutočnosti vašu lásku nepotrebujú, pretože ženská láska je často spojená s vlastníctvom, s ovládaním a s obeťou. A muži toto nepotrebujú. Čo muži chcú a potrebujú je sloboda, autonómia a dominancia. Toto ich v skutočnosti vzrušuje. Takže vaša láska sama o sebe nedokáže všetky ich potreby splniť, respektíve uspokojiť. Namiesto toho, aby ste ho iba milovali, snažte sa ho pochopiť. Pochopiť jeho túžby, pochopiť jeho ciele, pochopiť jeho slabosti. Pretože ak tak urobíte, tak mu dokážete dať to, čo naozaj potrebuje a spôsobom, akým to chce on. A muž sa s vami bude cítiť spokojne, bude sa cítiť pohodlne a dokonca vám bude aj verný. A to nie preto, že ho tak veľmi milujete, ale preto, že ste pochopili, čo on vlastne chce a hráte hru podľa jeho podmienok. Muži totižto milujú tajomno, oni milujú odstup. Predstavte si takú čiernu mačku. Čierna mačka je spojená so spiritualitou, s tajomnou. Raz k vám príde, raz od vás utečie a presne toto muži milujú. Oni totižto tú hru, odpudzovanie, priťahovanie, oni toto milujú. A keď im to dáte, pretože muži sú radi lovci, muži majú radi naháňačku a vy ste jeho korisťou. A ako taká čierna mačka dokáže takúto úroveň ľahostajnosti? Ona to dokáže tým, že najprv miluje samú seba. A ona vidí svet tak, že sa točí okolo nej. Takže, milé dámy, sústredte sa na seba, na svoj život, na svoje ciele, na svoju energiu a ak tak urobíte, uvidíte, že váš partnerský vzťah prirodzene bude fungovať vo váš prospech.